máš nahriate na super teplotu. Mali by sme dopadnúť aspoň tak, ako v Nemecku, dobre? Neboj sa, jasné. Juri, poď! Poď, Juri, poď! No je to svetová súťaž, veľmi prestížna súťaž, ktorá bola skoncipovaná alebo sformulovaná pravidlami pred vyše 20 rokmi. Tá myšlienka vznikla v spoločnosti automobilových inžinierov, SAE, to je celosvetová organizácia, ktorá videla, že je treba mladých zapojiť do tohto druhu činností, aby v budúcnosti mohli nahradiť dnešných starnúcich konštruktérov. A tak vznikla myšlienka takej súťaže období Formuly 1 na univerzitné podmienky. Takže podmienkou je navrhnúť, skonštruovať, teda až vyrobiť, zohnať si na to aj peniaze a na súťaži potom prezentovať v rôznych disciplínach statických a dynamických svoj monopost v konkurencii tímov prakticky z celého sveta, z 5 kontinentov. A tak sa táto súťaž jazdí v Amerike, 2 súťaže, teda v Spojených štátoch, v Brazílii, v Japonsku, v Európe sa jazdí v Anglicku, Silverstone, v Nemecku Hockenheim, jazdí sa ešte talianska Formula Student a jazdí sa ešte aj austrálska Formula Student. Podľa rovnakých pravidiel tie tímy sa môžu zúčastniť ktorejkoľvek súťaže. V každej súťaži sa zúčastní v každom tom jednom behu tej súťaže okolo tých 80-90 tímov v tejto kategórii spaľovacích formúl. No a keď teraz vystúpite v Silverstone v Hockenheime, vedľa vás vystúpi tým zo Spojených štátov, vedľa vás tým z Kanady, potom letecky príde tým z Austrálie, tak je to obrovská výzva súťažiť s nimi a ukázať, že tak a Slovensko má tú svoju tabuľku a určite nebude na 80. mieste. Môžeme robiť, čo? Pozor, nezabite sa tam, zapnite si svetlo. Momentálne sa nachádzate v našej obývačke. Všetko sme tu. Naša kuchyňa vlastne, ak sa hovorí. Kde sa všetko uvarilo, celá formula. Toto je naša nádherná dielňa, kde sa odohralo veľa príjemných momentov. Veľakrát sme si tu po sebe pokričali, veľakrát sme tu spali. To je náš obľúbený monitor, kde ešte v čase predvývojovej fázy sme si dokázali aj oddychnúť v nejakom filme. Ale na ňom cez neho prešla celá formula v 3D v KEDe, všetky simulácie, takže toto je také naše hlavné miesto. Pre takú lepšiu predstavu, vo svete je asi 4000 univerzít a vysokých škôl, z nich asi 460 tímov, ktorí sú schopní postaviť formulu a ísť na takúto súťaž. Je na to svetový rebríček. No a v ňom sa pohybujeme niekde v 3. stovke, možno, že budeme aj v 2. stovke po tejto sezóne. A na Slovensku sme najlepší, lebo sme jediní. Tuto môžeme vidieť náš bordel, posúťažný bordel. Toto je naša parádna vitina. Tuto je náš motor. Tu je naša skriňa plná zázračných vecí, ktoré nám pomáhajú pri stavbe formule. Vzadu môžeme vidieť brusku, na ktorej Mio brusil brzdové kotúče. Na začiatku je nadšená myšlienka, že ideme do toho a my im ukážeme, čo dokážeme. Potom sa treba zamyslieť, schladiť hlavy a začať tvoriť. Premysleť koncepciu toho auta. Koncepciu sa myslí použité materiály, použité pohonné jednotky, použitá elektronika. A potom už treba začať tvoriť výkresovú dokumentáciu od súčiastky k súčiastke, ako to auto z každého komponentu bude pozostávať. A to je tvorčia robota, kde sa všetci vyrealizujeme a ktorá trvá rádové niekoľko mesiacov tých úvodných. Je napríklad nejaký návrh, že asi takto to má vyzerať, len to ešte nie je všetko sa to musí vyskúšať, nasimulovať a či to vyhovuje, či to vydrží, či pevnostne, alebo aj kinematicky, ako či to má dobré pohyby, to zavisenie. Toto všetko sa musí prejsť a potom sa
tá prvotná myšlienka podľa toho upravuje. Chalani každý dostane svoju úlohu, ako napríklad Filip mal brzdy, mal na to termín, ktorý mal dodržať a myslím si, že podarilo sa mu to veľmi dobre. Každý naštuduje vlastne svoju kapitolu a podľa toho sa navrhuje. A potom sa raz týždeň napríklad stretávame všetci a si to prednášame a hovoríme, si to je dobré alebo to je zlé. Tak vlastne postupuje vývoj až k tomu záverečnému, kde povieme, že už to je navrhnuté, aby to bolo dobré a to sa začne vlastne vyrábať. Sadneme si na počítač a začíname rozmýšľať nad celým konceptom. Teraz momentálne vidíme, ako navrhujeme kolesovú jednotku. Vidíme prierez, čiže dôležité časti, ako je náboj, brzdový kocúč, ktorý je uchytený k náboju. Teraz látame vlastne to ložisko. Únosnosť ložiska. Únosnosť ložiska. Vlastne máme vzorec, máme tam nejaké konštanty, tie dosadím a vyjde nám to, čo potrebujeme. Zistíme, že či sa nám oplatí, alebo či tam nie je veľké riziko ísť do toho menšieho ložiska. A potom vlastne vidíme, či sa tam, keď to v budúcom roku zmeníme, či sa tam niečo nepokazí. Celú robotu nám neskutočne uľahčí vlastne program CATIA. V tomto programe sa učíme už u nás na škole v prvom ročníku robiť a vlastne každú jednu súčiastku si tu dokážeme veľmi dobre namodelovať, alebo teda dopodrobne namodelovať a potom ho do celej sústavy implementovať a vidíme, ktorú jednotlivú súčiastku musíme upraviť na základe vzniknutých presahov alebo konfliktov medzi jednotlivými súčiastkami a vlastne najprv tu spravíme celý taký návrh. Miško, chytaj. Teraz na obrazovke vidíme už finálnu podobu predného zavesenia. To ložisko sme si vybrali podľa tabuliek a výpočtom na únosnosť. Podľa toho sme vedeli priemery náboja a potom vonkajší priemer ložiska, podľa toho sa robí tehlica. Keď to máme teda všetko pospájane a navrhnuté v 3D programe v CATII, tak môže sa to začať vlastne vyrábať a nadobúdať to už finálnu verziu. Po ukončení tej časti projekčnej, teda keď už je všetko nakreslené tak, ako má byť, aby to spolu ladilo a fungovalo, tak už treba celé komponenty vyrábať. Tak tu sme vo fáze výroby jednej dôležitej súčiastky alebo kľúčovej súčiastky v aute. Je to motor, je to náboj kolesa. Tam je dôležité, aby spĺňali nejaké pevnostné parametre, takže treba vybrať vhodný materiál, musí mať pomerne prísne tolerancie a preto si vyžaduje výrobu na NC strojoch. Málo kedy sa my ako študenti dostaneme k niečomu takému reálnemu. Tým pádom, že tento náboj som sám navrhoval, je pre mňa úžasný zážitok, že dokážem z niečoho, čo som v nejakom kede kreslil pred 2 týždňami, tak teraz vlastne môžem vidieť ten náboj reálne vyrobený. Keby mi počas jazdy odpadne koleso, tak to by bolo asi najhoršie, čo sa môže stať. Ako prebieha výroba? Pre nás pomerne jednoducho, pokiaľ máme správny materiál, správne nástroje a dobré výkresy, tak potom už je to otázka v podstate nejakých rutinných činností. Tie máme v celku ako zvládnuté, takže vieme pomôcť tu na kolegom a im to patrične vyrobiť. Musím spojiť s ďalšími asi 250 inými reálnymi výstupmi, aby som dostal niečo, čo funguje a s čím môžem ísť reprezentovať. Strojárina je presná veda a tú presnosť musíme aj pri formuliach dodržať. Ideme preto do tohto laboratória, ktoré má presne stanovenú teplotu, vlhkosť, kde sme schopní zmerať niektoré rozmery až na tisíciny, s presnosťou na tisíciny milimetra. Napríklad ten náš náboj je kľúčová súčiastka z hľadiska geometrie, jazdy geometrie toho auta a tá presnosť je dôležitá. Tak takéto merania sa strane robia, urobíme si aj my. Táto úžasná technika dokáže zmerať komplexnú geometriu súčiastky, nielen súčiastok na naše formule, ale na akékoľvek automobilové súčiastky alebo akékoľvek iné strojné súčiastky. Komplexná geometria znamená rozmery, súosovosti, rovnobežnosti, všetko podľa pripravených CAD modelov. Tak poďme sa pozrieť bližšie. Pri začiatí každého merania je potrebné urobiť si ručné ustavenie. To je to, aby proste tento stroj vedel, kde sa tá súčiastka nachádza v jeho pracovnom priestore. Takže musíme mu naťukať ručne minimálne
tri elementy, rovina, priamka, bod. A na základe toho on pochopí, kde sa tá súčiastka v jeho pracovnom priestore nachádza. Teraz môžeme vidieť meranie priemeru. Toto je prvý model, alebo prvý typ, ktorý sme v 2009 roku, teda pred už v podstate 3 sezónami vyvinuli. To bolo prvá študentská formula vôbec na Slovensku. Súťažila v Hockenheime a bol to veľký výkon, že sa nám to podarilo dotiahnuť do stavu schválenia na technickej kontrole a že to nakoniec jazdilo. Ten vývoj samozrejme trvá dlho, niekedy po výrobe, niekedy už pred tou výrobou. Treba ešte testovať materiály, ktoré používame a ktoré sú veľmi kľúčové k celkovej hmotnosti toho auta a potom k jeho výkonu. Snaha, aby bolo čo najľahšie, na druhej strane aj čo najlacnejšie, ale zase na druhej strane bolo čo najväčšie pevnostné vlastnosti a čo najkvalitnejšie technológie. Takže vyriešiť dilemu, čo má byť z ocele, čo má byť z duralu, možno čo má byť z karbónu. Treba aj vďaka takýmto testovacím, alebo na takýchto testovacích stoliciach, aby keď už to auto je celkovo hotové, aby sa ukázalo, ktoré časti možno ešte treba vystúžiť, ktoré časti možno treba inak opracovať. Možno niektoré zvary môžu vplyvom cyklického namáhania praskať. To všetko treba zistiť skôr, než to auto ide na cestu. Tak takáto stolica je unikátna, ktorú tu máme, unikátna na Slovensku aj v bývalom Československu. Umožňuje na základe tých meraných záznamov na okruhu simulovať tú prevádzku aj tu. Takže tie hydraulické valce pod veľkým tlakom simulujú zaťaženie ako reálne na ceste. Testuje to aj vodič, lebo je súčasťou auta, takže je to potrebné, aby tam aj sedel aj napríklad aj ten vodič. Rozdiel medzi ľuďmi a medzi kovmi je v tom, že na loďoch už tá únava je vidieť na tvári. Na tom materiáli to nevidieť ani keď je tesne pred umretím. No taká havária vplyvom nejakého únavového lomu často môže končiť katastrofou, aj keď v týchto súťažiach samozrejme sa to dá opraviť. Takže aby sme tej únave sa vyhli, treba mať to auto vytestované a nielen ako celok, to testujeme teraz, v tom celku sa ukážu aj ďalšie veci, ako je prúženie, tlmenie. Ale potom je treba aj jednotlivé časti toho auta takto odskúšať, prípadne ešte predtým, ako sa vyrobia, aj vhodne materiál nastaviť a jeho vlastnosti vhodne odmerať a odskúšať na takomto stroji. Testujeme to vlastne niekoľko hodín a vizuálne po tých niekoľkých hodinách toho testovania môžeme vidieť, či vlastne sa nám mohlo zavesenie, či je všetko v poriadku. Keď není, tak znamená, že niekde sme urobili chybu a že niečo musíme zmeniť. Čo sa týka pevnosti, tak zatiaľ vydržali všetky komponenty, ktoré sme na aute teda skúšali. A jedna varianta nášho zavesenia, ktorá bola zatiaľ ako skúšobná, sa ukázala práve na tejto stolici, že nie je vyhovujúca. Tak v tomto štádiu je to veľmi nepríjemné. Ciki-cak! AM Team! Ciki-cak! AM Team! No a sú to nadšenci, ktorých zaujala myšlienka Formuly študent, teda súťaže, alebo zúčastnenia sa v tej súťaži, ktorí si povedali, že okrem toho chodenia do školy, okrem toho, že si treba aj zarobiť, aby do tej školy mohli chodiť, že ešte si pridajú do svojho života aj tento projekt, lebo v tom vidia nejaký zmysel, nejaký prínos pre seba do budúcna. A stotočím sa aj s tým, že aj pre tú fakultu urobia niečo, aby sa zviditeľnila, aby bolo vidieť, že študenti z slovenských technických univerzít sú na úrovni, v ktorej sú schopní konkurovať tým najlepším univerzitám v zahraničí. A to nie len v Európe, ale aj vo svete. Každý deň sme tu vlastne boli. Semester trvá 13 týždňov. Cez tých 13 týždňov sme tu tak, 20 hodín týždenne minimálne. Takže to máme hneď nejakých 240 po semestri. To je skúškové, 10 hodín denne. Tu máme 70 hodín týždenne. Skúškové trvá tak 5 týždňov. To je takých 350 hodín. No, tak plus minus do 600 hodín. To také zdravé jadro týmu tu trávi pri každej formule. Tak náš taký bežný život, bežný deň, cez školský rok, taký, že ráno do školy, máme prestávku dlhšiu medzi cvikami, tak sa tu stretneme, zase ideme do školy, vrátime sa a sme tu do večera a potom ideme sa vyspinkať a
ráno zase od znova. Teraz budete môcť vidieť AM tým v akcii. Poďme. Obrovská rivalita na jednej strane medzi univerzitnými tímami o každý bod, o každé jedno miesto, hoci je ich tam 80. Na druhej strane, keď niečo potrebujete, nemáte to a má to ten druhý tím, ktorého vy ale vďaka tomu, že vám pomôže, môžete poraziť, tak ten tím vám dá prednosť, aby ste si vy použili ten jeho nástroj, zastaví všetky práce, vyhovie vám, až potom pokračuje v svojej. Napriek tomu, že možno ho to stálo miesto. Atmosféra na súťaži je veľmi srdečná, všetky týmy si navzájom pomáhajú. Keď niekomu chýba nejaká skrutka, závlačka alebo nejaký nástroj, tak veľmi radi si pomôžeme. Napríklad veľakrát sa stalo nám, že členovia nášho týmu zvárali predtým z Indie a nálada je tam veľmi dobrá. Sú tam aj nervy a stres, samozrejme všetko sa môže pokaziť, je to motošport, ale všetky tieto týmy sa stretnú na záver v posledný deň a oslavia to veľkou party. Zrejme je to najväčšia takáto medzinárodná súťaž medzi školami, teda konkrétne v tejto konštrukcii monopostov pravdepodobne najväčšia. A predsa len autá vždy lákajú aj verejnosť, aj študentov, tak tým tá povedomie tejto súťaže je také vysoké. A samozrejme profesionálna organizácia. To je skutočná súťaž so všetkým, čo má byť, bez možnosti akékoľvek chyby nejakého rozhodcu. Je tam obrovské stánové mestečko, kde sme všetci naskladaní a sa bavíme po večeroch tam. A večer tam zavládne taká festivalová atmosféra, ľudia sa navzájom lepšie spoznávajú. Teda nielen to, že príde človek s autom, ale celé to zázemie, to znamená postavenie stanov, postelí, strava, to je všetko vec, ako si to ten tím zabezpečí. Niektorí si ťahajú špeciálne kuchárov, majú tam grily, to je vec každého tímu a schopnosti, ako sa na tej súťaži presadí. Takisto, keď mu vytknú alebo keď mu nájdu nejaký technický nedostatok na vozidle, tak je to často výzva schopnosti toho tímu na mieste a s tými prostriedkami to odstrániť. Aj keď možno niekedy je to nezmyselná požiadavka, testuje to schopnosť tímu okamžite reagovať na takúto situáciu. Šoférov posielame spať už o 10:00 a majú zakázaný alkohol. A žiadne výkačky. Žiadne výkačky. A ženy hlavne. Všetko mám zakázané. Všetko zakázali. No, oni si spravia statické a potom šoféri musia trpieť. Technické kontroly prebiehajú pod prísnym dohľadom komisárov, ktorí sú na to vopred stanovení. Obyčajne sú to konštruktéri, respektíve ľudia z automobilového priemyslu, teda veľmi skúsení, ktorí už niečo preskákali a pred ktorými sa nedá prakticky nič zatajiť a pred ktorými treba všetko obhájiť. Takže sú to profesionáli a na každej súťaži kolujú, teda nie sú to regionálni profesionáli, ale by sme tak mohli povedať tej celej súťaže profesionáli. Takže najprv na súťaži, predtým ako ideme súťažiť, je vlastne tá technická kontrola, sa volá, že scrutineering. Tam vlastne tí rozhodcovia doslova pozorujú každú skrutku, či je dosiahnutá úplne všetko do detailov. Môžeme vidieť, že teraz nám vlastne pozerá elektroniku vpredu vozidla, čo máme. Vidíme, že mali sme tam asi nejakú menšiu chybu, že treba to prelepiť hneď automaticky. Boli veľmi vlastne dôkladní tí rozhodcovia. To sme prešli. Ďalšia kontrola bola test náklonu. To vlastne vozidlo sa nakloní do určitej pozície. Tam vlastne oni pozorujú, že či je všetko v poriadku, či sa vozidlo nepreklopí. Takýto sme prešli. Tu nám dávali tie nálepky, ktoré vlastne hovorili o tom, že sme prešli. Tu môžeme vidieť vlastne jedného z hlavných rozhodcov v Anglicku, Pat.
Clark, ktorý nám ohodnotil formulu ako jednu z najkrajších, sa nám vlastne podpísal na diferenciál. Pat Clark je vlastne taká šedá eminencia. Od začiatku tohto projektu sa zúčastňuje ako jeden z hlavných zastrešovateľov, čo sa týka tej technickej stránky. To bereme ako dosť veľkú poctu, alebo teda uznanie, že sa mu zrovna naše auto páčilo. Bol to zvukový test, ktorý musíme spraviť pod 110 decibelov. Mali sme tam vlastne jedno z najtichších aut. Ďalšia statická disciplína je tzv. Cost event, teda prezentácia výrobno-ekonomického plánu. Každá súčiastka je ocenená a takisto je tam ocenená i práca, ktorá bola potrebná na jej výrobu, montáž. A tento cost report je rozdelený do rôznych častí. Podľa častí, ktorých sa skladá je auto, ako napríklad môžeme tu vidieť na začiatku brzdový systém, kde sú jednotlivé časti tohto systému, z akého materiálu sú, aká je ich cena. Prezentácia pred potenciálnym investorom, prečo by mal do takéhoto projektu investovať, že je naozaj dobre pripravený, rozbehnutý aj po finančnej stránke, ekonomickej, logistickej a tak ďalej. To je 350 statických bodov a tam naozaj je to určené komisiou to poradie. Ale keď ide dynamické disciplíny, tam sa ten boj zostruje, pretože vždy najlepší čas tým, ktorý ho dosiahne, tak už len 42% k nemu môžeme pridať, aby sme bodovali. Ako náhle sme horší ako 42% od prvého, tak už máme 0 bodov, alebo tie týmy majú 0 bodov. Tak atmosféra na závodoch je tiež taká vypätá, by som už povedal, že tam už vlastne tie auto musí byť tip-top, aby dokončilo napríklad závod a tam už ide vlastne o všetko. Sú tam rôzne disciplíny, tieto dynamické, ako je skid pad, čo sa jazdí osmička, a tam vlastne testujú bočné zrýchlenie automobilu, ako je vyriešené, či sa udrží v zákrute. Tam je tá akcelerácia. Cross, kde ide ako o najrýchlejšie zajazdené kolečko a tým sa aj stanovuje potom poradie na konečný vytrvalostný závod, ktorý je endurance. Ten je dlhý 22 km. Budú musieť rozobrať karburátor, máme 2 hodiny, o 3:00 začína autocross, dovtedy to musia nejak znova rozobrať, poskladať. Ciky, caky, ciky, cak! Ciky, caky, ciky, cak! Niektoré komponenty, ako sú bezpečnostné pásy, ako je ten skafander, ako je príľba, oblečenie, obuv, sú všetko predpísané a sú to tie isté licencované značky, ktoré môžu používať len na Formule 1. Také isté sa na tejto súťaži. Celé oblečenie, jak je vo Formule 1. Tam všetko je nehorlavé, od ponožiek až po samý vrch kuklu, až príľba, všetko musí byť nehorlavé, licencované a jak pretekár F1. To neopísateľný pocit, keď si nájdete kamarátov, kde ste zapálení všetci pre jednu vec, dokážete tomu obetovať viac ako všetok voľný čas, dokáže to tolerovať vaša rodina, vaši priatelia mimo tímu a dokážete prispôsobiť všetok svoj čas tomu, že postavíte niečo a idete s tým poraziť druhých ľudí. Slovenská technická univerzita je výskumne orientovaná univerzita. Výskumne orientovaný znamená, že aj naše vzdelávanie je založené na výsledkoch výskumu, výsledkoch inžinierskej a inej tvorivej činnosti. Čiže snažíme sa študentov vtiahnuť do procesov, ktoré my, učitelia, štandardne robíme, či už výskum alebo projekty inžinierského typu. A snažíme sa vlastne používať tento nástroj na rozvíjanie tvorivosti u mladých. A k tomu by som ešte pridal, že snažíme sa podporovať ambície. A povedzte mi, čo je krajšie ako postaviť si vlastné auto. A ešte k tomu formulu a ešte k tomu ísť do súťaže celosvetovej. Takže je to úžasná motivácia, je to úžasný projekt, je to ani nie projekt, je to proste nadšenie. Takže preto sme radi, že tu existujú nejaká skupina študentov, ktorí dosahujú tak fantastické výsledky. Pre študentov to má obrovský význam v tom, že dokážu sa prakticky realizovať, praktický výstup. Tie poznatky, ktoré získajú, teoretické poznatky, tak dokážu pretvoriť do hmoty, do skutočných výsledkov a myslím si, že toto je pre pedagoga ten najlepší výsledok, ktorý môže očakávať. Tie tváre, keď im to auto prejde do cieľa, tak to je tá odmena za tú obrovskú námahu.
A nakoniec aj ten pocit, že sme porovnateľní s tými špičkovými štátmi, špičkovými tímami z veľmocí, automobilových veľmocí, ako je Nemecko, Anglicko. Keď na anglickej pôde porazíte Cambridge opakovane, tak je to taký pocit zadozučinenia, že tá práca, ktorú sme urobili a tú energiu, ktorú sme investovali, že nebola zbytočná. Slovensko teda má šancu auta nielen vyrábať a montovať, ale má potenciál aj na to, aby auta dokázalo vyvíjať. Títo študenti to, myslím, dokazujú. Jedna kvapka chýba a budeme medzi tými najlepšími.